Častokrát sa ma ľudia pýtajú, aj klienti, kedy im pristane suma na účte za predaj. Tak teraz vám to skúsim tak v rýchlosti ukázať, ako to zhruba trvá. Takže bod A, bod B, Bčko predaj, už máte peniaze na účte, Ačko začiatok, takže 14 dní trvá, pokiaľ je dobre nastavená kúpna cena, daria sa obhliadky, počas tohto času sa to rieši. V tomto bode nastáva rezervačná zmluva, kde štandardne sa dáva 30 dní, ale niekedy sa dá aj 45, záleží od vás. Následne sa podpisuje kúpna zmluva. Od kúpnej zmluve, keď je to financovanie hypotekárnym úverom, je to od 5 do 10 dní a následne v tomto bode konkrétne dostanete svoje vysnívané peniaze, takže keď si to celé zrekapitulujeme, 14 dní plus 30, to je 44, plus cca 10 je 54, takže rátajte nejakých 2,5 mesiaca a keď všetko ide hladko, bude to zhruba takto vyzerať